Práve som si kúpil tento prenosný vysávač, pretože nemám ani tušenie, koľko roztočov ma trápi v spánku. Váš imunitný systém je už oslabený a teraz 80% svetových alergénov pochádza z výkalov roztočov, ktoré tradičné čistenie jednoducho nedokáže odstrániť. Toto je zariadenie na odstraňovanie roztočov. Používa vysokofrekvenčné klepanie rádovo desiatok tisíc za minútu na uvoľnenie roztočov a alergénov, ktoré sú ukryté hlboko vo vláknach. Jeho inteligentný horúci vzduch s konštantnou teplotou 65 stupňov rýchlo vysušuje vlhkosť v látke a ničí biotop roztočov pri zdroji, v porovnaní so silným sacím výkonom približne 15 stupňov. 10 000 klepaní za minútu dôkladnejšie odstraňuje hlboko usadené roztoče, spory plesní a alergény. Jeho 7-stupňový HEPA filtračný systém zachytáva kontaminanty, aby sa zabránilo opätovnej kontaminácii. Na vetranie nie je potrebný slnečný deň, stačí ho použiť raz týždenne na udržanie čerstvej a suchej posteľnej bielizne. Vďaka tomu, že poskytuje zdravé prostredie pre vašu rodinu bez vlhkosti, moji priatelia, ktorí ho používajú, hlásia výrazne menej prechladnutý a chorôb, plus priame ceny od výrobcu s časovo obmedzenými zľavami. Objednajte si ho teraz a zabezpečte si ho.